všetci boli, nie všetci boli takí naradovaní Jankovi, lebo niektorí sa už celkom tešili na to, že 2012 bude podľa koniec sveta podľa toho majského kalendára a teraz tá správa, že až 4600, to sú sklamaní. Ale Michal Hvorecký, náš spisovateľ, má nemeckého kamaráta a ten má také odporúčanie, že keby sa blížil koniec sveta, treba rýchlo ísť do Bratislavy, lebo do Bratislavy príde všetko o 10 rokov neskôr. Ale hovoríš, že podľa majského kalendára, to majský už má aj kalendár. Tiež mi to prišlo na um, som sa prelakla, že vydal nejaký nový kalendár. To sa ľahko vešti, čo bude v roku 4006. To ja mám niekoľko odkazov z toho obrazu. To sa nedožijeme, takže ako si to skontrolujeme? To byť ľahko veštcom, ale povedať, čo bude budúci rok. O hodinu. No. Hm. Jasná vec, to je jak ty, ktorí predpovedajú počasie, raz jeden asi pol hodiny hovoril o tom, ako bude o 3 mesiace. Taký to, ako sa to volá, hydrometeorológ. Veštec. No skrátka, že o 3 mesiace bude takto a potom sa tá vlna a teraz sa to čo. A potom sa ho redaktorka na záver spýtala, a prosím vás, ako bude pondelok? A on povedal, uvidím.